Rovnoramenný lichobežník má obsah 262,5 cm štvorcového. Jeho výška má veľkosť 15 cm a rameno 17. Vypočítajte v cm dĺžku kratšej základne. Keďže celá úloha hovorí o cm, v celom výpočte, v celom náčrte môžeme tie cm absolútne ignorovať. Poďme urobiť rovnoramenný lichobežník. Treba pozor dávať na každé slovo, pretože zadanie hovorí o rovnoramennom, to znamená obidve ramená budú rovnaké. Náčrt to nemusí spĺňať, ale principiálne je to tak. Čiže obsah je 262,5. Jeho výška má veľkosť 15, čiže tu máme veľkosť výšky, to je 15. No ten pravý uhol dám trošku krajšie, takto. A rameno 17, čiže tu máme 17, tu máme 17. Vypočítajte v cm dĺžku kratšej základne, čiže táto horná základňa tu, to je povedzme x, dajme ju žltou, x-ko nepoznáme. A ako na to ísť? No, ono to je veľmi jednoduché. Treba si uvedomiť, že je to rovnoramenný lichobežník a tým pádom to x-ko vieme premietnúť týmto smerom do tej dlhšej základne. Premietneme ho kolmo, čiže dĺžka táto tu dole je x. To, čo nám chýba, je povedzme táto kratšia strana v týchto trojuholníčkoch, ktorá je rovnaká pre obidva. Nazvime ju A. Ako vypočítame Ačko, no je to veľmi jednoduché, pretože tu máme pravouhlý trojuholník a použijeme nič iné ako Pythagorovú vetu. To znamená A na druhú a potom čo? Je to odvesná plus druhá odvesná na druhú sa rovná prepona na druhú. Takže A na druhú sa bude rovnať 17 na druhú, tu na odčítame 15 na druhú a keď používaš Pythagorovú vetu a odčítuješ v nej, tak nesnaž sa teraz hneď počítať tie mocniny na druhú. Využij jednu zaujímavú vlastnosť a síce vzorec A na druhú minus B na druhú sa rovná A minus B krát A plus B. To je nejaký vzorec, ktorý platí. Môžeš si overiť. A to presne využijeme tu, že toto je vlastne jedno číslo na druhú minus druhé číslo na druhú. Rozpíšeme to pomocou týchto dvoch zátvoriek. Takže A na druhú rovná sa 17 minus 15 krát 17 plus 15. Čo to je? Prvá zátvorka dáva výsledok 2. Čiže 2 krát a druhá zátvorka dáva výsledok 32. Vidíš, ako jednoducho sa teraz dá spočítať daný výsledok. Čiže 2 krát 32 rovná sa 64. No a keď to odmocníme, tak máme A rovná sa odmocnenia zo 64, čo sa rovná 8. Je to v zásade plus minus 8, ale keďže sa jedná o dĺžku v nejakom konkrétnom geometrickom tvare, tak bereme z toho len tú plusovú časť, to znamená plus 8. Takže vieme, že Ačko rovná sa 8 a teraz našou otázkou je vypočítajte v cm dĺžku kratšej základne. Čiže my vieme teraz, že obsah celého lichobežníka je 262,5 a obsah lichobežníka sa počíta tak, že počítame toto x plus toto Ačko krát výška. Pretože tento trojuholníček tu, keď si dáme povedzme zelenou, ja v tom lichobežníku viem dať na túto stranu, ja tiež spravím na tejto strane zelenou, že keď ho dáme na túto stranu, tak sa stane taká vec, že máme zrazu obdĺžnik. Obdĺžnik, ktorého strana je x plus a, čiže x plus a to celé musí byť krát výška a chceme dostať tento obsah. Krát 15. Obsah obdĺžnika je ten istý ako obsah lichobežníka.
pomocou tohto vzorca. Lenže čo poznáme? Poznáme Ačko. Ačko rovná sa 8. Tak poďme počítať. 262,5 rovná sa x plus 8 krát 15. To sa rovná 15x plus 80 a 40, 220. Fajn. Čiže odčítame 120 a budeme mať 142,5 rovná sa 15x. Z toho 142,5 deleno 15 rovná sa x, pretože tu som celú rovnicu podelil 15. A keď to dáš do kalkulačky, tak zistíš, že x rovná sa 9,5. A to je výsledok, ktorý zadáš do odpoveďového hárku. Tak, dĺžka kratšej základne, to x je 9,5 cm. Centimeter už tam nezadávaš, zadáš len to číslo. Takže čau pri ďalšom videu.